Príjemný deň, milá dámy, milí páni, vítajte v našom Kvintotálne. Verím, že sa vám celkom páči naše prostredie, ako aj naše nové trigo, ktoré tentokrát neodhalujeme, ktoré sme zvykli, hej, plachty a všetky tieto človečky, pretože už ste ho mali možnosť vidieť prvýkrát v marci na ženevskom autosalóne. Prečo sme sa tu ocitli, ako my vlastne hovoríme, je to malé auto, ktoré patrí do mesta, samozrejme, že naši zákazníci na ňom budú jazdiť aj mimo mesta, ale malé, obratné, hravé naozaj patrí do Twingo Townu, kde samozrejme k správnemu dobrému mestu patrí aj dobrá káva, takže verím tomu, že viacerí ste si už tú dobrú kávu vychutnali, pretože máme tu k dispozícii naozaj vynikajúcich baristov. Pokiaľ ste tak neurobili, tak verím tomu, že po prezentácii ešte si nájdete čas a nechajte si poradiť pri výbere a poštujete. A teda bez ďalšieho zdržovania odovzdám slovo Martinovi Horeličanovi, ktorý vám predstaví tohoto našeho nového hravého miláčika v našej rodine Renault. Ďakujem pekne. Takže ešte raz vás všetkým vítam aj, ktorým som si ešte nestihol podať ruku. A poprosím, aby sme si načiat opustili krátky film. Takže to bolo trošku načretie do histórie. A teraz ešte skôr, ako si predstavíme nový prírastok do našej rodiny, nové, malé, veľké Twingo, dovolte, aby som sa pár slovami povenoval o trhu. Takže trh malých vozidiel, tých najmenších, čiže segment A, za posledných 20 rokov kolíše zhruba podiel teda tohto trhu medzi 6 a 12 percentami. A to je spôsobené hlavne tým, že fiškálne politiky v jednotlivých krajinách Európskej únie nie sú rovnaké a občas sa niektorá krajina rozhodne podporiť tento segment vozidiel viac, niektorá menej, niektorá vôbec. A na Slovensku segment A predstavuje zhruba 2-4% podielu na trhu. Nové, alebo teda prvé Twingo prišlo na trh v roku 1993 a hneď prvým rokom sa stalo veľkým hitom. Dosiahlo 17% podielu v segmente malých vozidiel, ale je pravda, že v tej dobe ešte trh nebol veľmi konkurovaný, bolo celkovo na trhu len 5 konkurentov. Stále sa bavíme o celoeurópskom trhu. Ale hneď ešte v druhom roku tento podiel Twinga zrástol z 18% až na 25%, takže stalo sa to veľmi, veľmi obľúbeným vozidlom v trhu v segmente malých vozidiel. Po 14 rokoch veľmi verných a spoľahlivých služieb začalo postupne, samozrejme, podiel Twinga klesať až na 6% a preto sme prišli s novým Twingom generácie 2. Ale je pravda, že medzičasom sa aj trh veľmi rozbehol, dá sa povedať, že explodoval v segmente malých vozidiel až na 25 modelov konkurencie. No a po ďalších 4 rokoch, v roku 2011, došlo opäť k obnove Twinga druhej generácie, došla nová fáza, ktorá bola zároveň nositeľom novej identity značky Renault. Takže tie prvé prvky už mala to zväčšené veľké logo spriamené na čiernom podklade. V tom čase dosiahlo Twingo opäť nárast na 10% trhového podielu a konkurenti sa ustalili na počte 23. Poďme si teraz povedať niečo k dizajnu. Možno zbytočné, aby som o ňom hovoril ja, to môže povedať určite lepšie sám šéf dizajner spoločnosti Renault, pán Laurens van den Acker. A preto vás pozývam, aby sme si pozreli krátky film. A ja vám preložím, alebo teda prečítam presný preklad toho, čo hovorí. Takže dobrý deň všetkým. V novom Twingu sme mali obrovskú príležitosť a radosť začať kresliť na čistý papier. Takže nás to priviedlo k vytvoreniu veľmi inovatívnej architektúry vozidla s motorom vzadu. Čo sa týka štýlu a dizajnu, chceli sme znovu nájsť ducha prvého Twinga a inšpirovať sa dediskom Renault 5 Turbo. Takže v zadnej časti spoznávame línie z Renault 5 Turbo so širokými zadnými blatníkmi, spôsobiacimi ako ramena športovca. A predná časť nám pripomína sympatie takéto žmurknutie Twinga 1. Prirodzene, v dispozícii sú aj možnosti personalizácie, pretože toto auto sa musí páčiť čo najväčšiemu počtu ľudí. Toto vozidlo vďaka novej identite značky veľmi pekne zapadá medzi ostatné vozidlá nášho modelového rádu. A teraz povieme niečo k interiéru.
Takže dizajn interiéru dokonale ladí so štýlom exteriéru, takže interiér pôsobí veselo, farebne, zábavne, dokonca aj trochu športovo a posed je vyšší, čo poskytuje dobrý výhľad dopredu. Myslím si, že tento interiér je jedným z najinteligentnejších na trhu z pohľadu odpadacích priestorov a prispôsobivosti a nakoniec pre tých, ktorí radi šoférujú, toto auto poskytuje skutočnú radosť jazdy. Takže toľko slova Laurensa van der Ackera a teraz si poďme teda trošku bližšie ešte predstaviť práve dizajn tohto vozidla. Takže, ako už spomínal, je tu možnosť rôznych personalizácií, pretože ide o moderné auto, v dnešnej dobe ľudia chcú mať auto na svoj obraz, robí si originálne, iné ako majú ostatní, preto je tu možno personalizovať viacero prvkov. Je tu možnosť troch farieb tzv. Aku look, čo je vonkajšia personalizácia, a to sú tieto dekoračné lišty v maske chladiča, dekoračná lišta na ochrannej lište dverí a farba spätných zrkadiel. Ďalej je tu možnosť personalizovať si tieto bočné polety, plechové alebo hliníkové disky, kde máme k dispozícii 15 a 16 palcové hliníkové disky rôznych vzorov. A nakoniec ešte je tu možnosť na tretej úrovne vybaviť vozidlo tzv. Park Urban. Sú tieto rozšírenia blatníkov a prahov. A toto vozidlo, ktoré vidíme na tomto obrázku, je vlastne vozidlo kombinované s Park Urban, čo sú tieto plasty a naviac tento dizajn toho červeného paku Lux s touto nálepkou a týmito diskami je Park Sport. Sedem farieb. Je to základná biela krystal, potom modrá draže, žltá eclair, tieto farby sú nemetalické, potom špeciálna metalická farba červená flam, ktorú už poznáme z Via a teraz najnovšiu už aj z kapsúru. A potom ďalšie tri metalické farby, modrá, čierna a hnedá kapučíno. Samozrejme, ako som už spomínal, je možnosť si vozidlo vybaviť rôznymi poletmi. Tu vidíme polet, ktorý sa volá klasik, ktorý môže byť bielej alebo čiernej farby, podľa toho, aká je karoseria pod tým samozrejme. A ďalej sú tu ďalšie polety, vintage, šport a podobne. Tu vidíme práve tú verziu Classic, ktorá je doplnená o pakulu červenej farby, čo sú tam tie červené lište. Samozrejme, možnosť personalizácie prechádza aj dovnútra vozidla, keďže väčšinou času človek sedí v aute, tak niečo to môže tiež vychutnať. A tu sú možnosti spersonalizovať si farbu tohto lemovania palubnej dosky, vo volante, výduchov klimatizácie a takisto vyplne dverí, tie opierky. Takisto je v dispozícii sú až tri rôzne kombinácie farby čalunenia a tieto farby toho lemovania môžu byť až 4. Biela, modrá, červená a čierna. Takže tu budeme vidieť jednotlivé možnosti kombinácie týchto interiérov, čiže napríklad červené lemovanie s čierno-bielými poťahmi, modré lemovanie s bielo-modrými poťahmi. Upozorním na to, že tieto lišty môžu byť lesklé, alebo môžu byť aj v dizajne tzv. Golfovej loptičky, s takým povrchom golfovej loptičky. Ďalej kombinácia týchto povrchov s golfovou loptičkou bieleho s černo-čiernym žalunením a čierny lesk klavírny s černo-bielým žalunením. Samozrejme, ako správne mestské vozidlo, aj nové Twingo, tak ako to bolo aj u nich, jeho predchodcov, poskytuje posuvnú platenú strechu, ktorá je ovládaná elektronicky, tlačením tlačidla a podržaním. Otvára sa na dĺžke 71 cm a na šírke 68 cm. Vďaka tomu poskytuje výborný výhľad cestujúcim na predných a zadných sedadlách a môžu sa kochať napríklad v meste architektúrou. A keď sme pri architektúre, pozrieme sa na architektúru tohto vozidla. Tu nám vidíme fotky niektorých modelov, ktoré už boli v minulosti konštruované tak, že mali motor vzadu. Poznáte tieto vozidla? Povedzte, ktoré poznáte? Renault 5. Renault 5, turbo, výborne. Osmička. Osmička, výborne. Formula. Áno, Karčevo, 40V. Formula. Formula, výborne. Spider. A? Clio V6. Clio V6, výborné. Dolphin. Pardon, ešte Dolphin, jasné. Takže vidím, že ich poznáte všetky, čo je super. A Renault má už skúsenosť s vozidlami s motorom vzadu
A keď uvažovali v roku 2008 nad koncepciou nového Twinga, tak už tedy uvažovali nad tým, že by dali motor dozadu. Ale samozrejme, takáto veľká zmena koncepcie prináša, okrem toho, že prináša teda veľa benefitov, tak prináša aj veľké investície, ktoré treba do toho zainvestovať. A toto sa podarilo vďaka spolupráci so spoločnosťou Daimler. Takže, čo je špecifické týmto vozidlom je to, že má vytlačené kolesa do rohov karosérie. Vďaka tomu sa oproti starému Twingu predĺžil rázvor o 12 cm a vozidlo sa celkovo skrátilo o 10 cm. Takže vzniká zaujímavá situácia, alebo teda výborný pomer medzi vonkajším priestorom, ktorý je veľmi kompaktný, o 10 cm menším, a zároveň vo vnútri vzniká ďalších 33 cm z väčšieho priestoru. 120 cm sa rozdelí medzi predné a zadné sedadlá a 10 cm sa predĺžila hĺbka batožinového priestoru. Ale čo je takým najmarkantnejším možno benefitom toho umiestnenia vozidla vzadu, je, že sa uvoľnili predné kolesa od bloku motora a tým pádom je možné vytočiť kolesa, ten stupeň natočenia zrástol z 30 stupňov na Twingu 2 na 45 stupňov na novom Twingu 3. Vďaka tomu získala vozidlo fantastické voľné otáčania, o čom si ešte budeme bližšie hovoriť. Možno si niektorí kladete otázku, čo sa nachádza pod prednou kapotou, keď motor je vzadu. Je tu samozrejme priestor v prvom rade na to točenie kolies, keďže točia sa viac, tak toho priestoru musí byť viac. Ale takisto je tu samozrejme chladič, akumulátor a potom prístup ku kvapalinám brzdovej, chladiacej a kvapalinám do ostrekovačov. A na neposlednom rade sú tu dva crash boxy s programovanou deformáciou. Čo je zaujímavosťou na novom Twingu, je určite to, že kapota sa neotvára klasicky, ale sme sa inšpirovali smartom Fordu a otvára sa posunom smerom dopredu. Vďaka čomu sa ošetrili 3 kg hmotnosti vozidla, kde tam nie sú panty a nie je tam otváranie od vodiča. A tým pádom to zľahčuje vozidlo. Samozrejme výhodou je, že dá sa aj táto kapota normálne uzamknúť. Určite jednou z najsilnejších stránok Twinga, ako to bývalo už aj v minulosti, je jeho praktickosť. Poprvýkrát v histórii máme Twingo, ktoré prichádza s 5 dverami. Takže napriek tomu, že jeho vzhľad pôsobí trojdverovo, pretože má skryté kľúčky zadných dverí v ráme okna, tak vozidlo pôsobí veľmi dynamicky na pekné také športovejšie línie, ale napriek tomu ponúka práve tú praktickosť 5 dverí, ktorá je na Slovensku veľmi dôležitá. Ďalšou praktickou vecou v novom Twingu je možnosť nastavovanie sklopenia operadla zadných sedadiel. Vďaka tomu sa môže zväčšiť batožinový priestor zo 178 decimetrov kubických na 219 decimetrov kubických. A samozrejme, zadné operadla sú delené od druhej úrovne výbavy na dve polovice, 50 na 50. A sklopením týchto operadiel je možné zväčšiť objem batožinového priestoru až na 980 decimetrov kubických, čo je o 40 decimetrov viac ako malo Twingo 2. Tým pádom sa z malého mestského autička môže stať pomaly malé užitkové auto, keď to potrebujete. No ale to nie je všetko, ešte máme jednu vychytávku a to je možnosť sklápať operadlo sedla z podjazdca a tým vzniká veľmi dlhý rekordný priestor na ukladanie dlhých predmetov, či už videného kontrabasu, surfu alebo basketbalistu, keď si chce oddychnúť po zápase v NBA, ktorý je 2310 mm, čiže 2,3 metrové predmety sa dajú odbiesť v tomto maličkom Twingu, čo je naozaj úžasný výsledok. No a tu je niekoľko dôkazov o tom, že sa tieto veci dajú uložiť, čiže spomínaný kontrabas. Alebo natiahnutý pán Krč. Vraj bolo dosť náročné nájsť inak basketbalistu v Paríži, ktorý merá 2,30 m. Dobre, okrem batožinového priestoru sú tu samozrejme ďalšie možnosti odkladania predmetov. Je ich tu naozaj požehnanie, až 52 litrov, ktoré môžeme vidieť niektoré príklady. Napríklad táto uzatvárateľná schránka pred hradiacou pákou, v zadných dverách je možnosť uložiť až 4, v každých dverách dve 1,5 litrové fľaše. Pod zadnými sedadlami je priestor dlhý napríklad na dážnik, ktorý sa dá uložiť do sieťky, aby odtiaľ nepadával.
medzi zadnými sedadlami, medzi prednými sedlami takisto a potom vpredu pred spolujazdcom sú tri rôzne druhy odpierajúcich schránok. Môžete si vybrať, či chcete otvorenú, zatvorenú alebo takú, ktorá sa dá vybrať a zobrať so sebou. No a keďže ide o moderné vozidlo, mestské vozidlo a určené aj pre mladých ľudí a asi hlavne pre mladých ľudí, tak nemôže chýbať pripojiteľnosť. Ktoré ukazujú vyberateľnú schránku. Nemôže chýbať pripojiteľnosť, pretože v dnešnej dobe mladí ľudia musia byť stále online. A preto ponúkame dva rôzne multimediálne systémy, obidva pripojiteľné na internet. Prvým je veľmi jednoduchý systém na používanie, ktorý sa volá R&Go, ktorý komunikuje s vašim smartfónom. Spolu s týmto systémom automaticky dodávaná aj poliska na smartfón. Tento sa pripojí cez Bluetooth na práve tento multimediálny systém. Majiteľ si jednoducho stiahne aplikáciu R&Go z internetu a potom môže využívať 4 oblasti tohto multimediálneho systému. Navigáciu, počúvanie hudby alebo rádia, palubný počítač, môže vlastne sledovať výsledky palubného počítača a samozrejme telefonovanie cez handsfree sadu. Navidíme príklad navigácie, používa sa tu navigácia Copilot Premium. Výhoda tejto navigácie je, že si stiahnete mapy do telefónu a tým pádom, aj keď stratíte signál, tak stále sa viete nájsť v danej mape. Ďalej máte možnosť vidieť svoje kontakty v telefóne. V podstate vďaka tomuto systému máte prístup do všetkých aplikácií vo svojom telefóne, tak ako bežne, ale ich teda vidíte rovno pred sebou, bez toho, aby vám to bránilo v zornom uhle. Je tu možnosť rozpoznania názvu pesničky a interpreta, keď počúvate teda internetové rádio, ale samozrejme možnosť počúvať hudbu aj z USB kľúča alebo priamo z playlistov svojho telefónu. A tu je možnosť vidieť údaje palubného počítača, napríklad otáčkomer, alebo vás môže navigovať v tom, ako zlepšiť svoju jazdu, tak aby bola ekonomickejšia a ekologickejšia vďaka funkcii Driving Echo 2. No a ešte jedna vec, čo je zaujímavá, je možnosť upraviť si homepage tak, tú hlavnú stránku, aby ste mohli sledovať naraz dve z týchto funkcií, či napríklad to je príklad navigácia a zároveň počúvania hudby z internetové rádio. No a pre tých ešte náročnejších klientov, ktorí chcú mať zabudovaný systém multimediálny priamo v aute, čo je výhoda v prípade nejakej nehody alebo nejakej kritickej situácie, že to nevie tak v aute, tak je tu možnosť systému R-Link Evolution. Volá sa preto Evolution, lebo došlo k jeho vývoju a je ešte lepší ako predtým v tom, že je to v podstate už taký integrovaný dotykový tablet, ktorý má obrazovku s obriečkou 7 palcov, ktorá je dotyková, takže pohybom prstom môžete zmenšiť detail na obrazovke alebo posúvať stránky. Samozrejme, tento systém komunikuje aj so všetkými ostatnými zariadeniami v aute, čiže ak cestujete, máte pustenú hudbu a zároveň použijete navigáciu a potrebujete zatočiť, tak hudba sa vám stíši, navigácia vám povie, kam máte zatočiť, takisto keď niekto vám telefonuje, počúvate hudbu, opäť hudba sa stíši a môžete telefonovať. Tento navigačný systém, alebo teda multimediálny systém R-Link Evolution je kombinovaný aj so zadnou parkovacou kamerou, ktorá samozrejme uľahčuje veľmi život v meste. No a ďalšou silnou stránkou nového Tinga je komfort na palube. Ten je zabezpečený v prvom rade veľmi komfortnými, pohodlnými sedadlami, ktoré majú integrované opierky hlavy, čo je veľmi dobré na ochranu chrbtice, krčné v prípade nárazu a majú veľmi dobré bočné vedenie. Takisto ku komfortu na palube napomáha aj veľmi dobrý podvozok, keďže máte kolesa natlačené do rohov, tak je to väčší rázvor a tie jazdné vlastnosti sú veľmi prirodzené a dobre drží cestu alebo teda stopu a tým pádom nebolo nutné nejakým spôsobom ten podvozok pritvrdzovať a je vďaka tomu veľmi komfortný. Čo sa týka komfortu tepelného a zvukového, tak ten je zabezpečený od motora ocelovou platňou, ktorá je zo spodu izolovaná, aby neprechádzal hluk do kabíny ani teplo. A naviac ešte, ako budete mať možnosť vidieť aj v múzidle, je z patožinového priestoru na spodu taký hrubý penový koberec, ktorý je takisto izolačný. Takže aj pri jazdách sme mali možnosť vidieť, že nebolo to auto hlučnejšie, bolo dokonca tichšie ako konkurencia,
a brat teda rozhodol o tom, že to išlo zo zadu, čo bolo veľmi príjemné, také trošku športové. Takisto pri dlhých jazdách nedochádza k nejakému prehrievaniu v kabíne alebo niečo takého, čo by sa mohol možno teoreticky človek obávať. Ale teda týmto izoláciám sa to nestane. Ako správne mestské auto je vybavené aj parkovacím asistentom s parkovacími senzormi vzadu umiestnenými v nárazníku. A novinkou na Twingu je aj to, že má Hill Start Assist, čiže asistent pre rozjazd do kopca na všetkých svojich úrovniach výbavy. No a ako spomínal aj Lawrence na začiatku v tom filme, je to vozidlo, ktoré je určené nielen do mesta, na to, že vďaka tomu teda, že vie veľmi dobre vyberať záhrudky a podobne, že je také agilné, ale poskytuje naozaj veľké potešenie z jazdy. To je zabezpečené práve spomínaným podvozkom, ktorý má dlhý rázbor, tým pádom veľmi pekne drží stopu. A tento podvozok je kombinovaný dvoma nápravami, teda predná náprava je typu Pseudo MacPherson a zadná náprava je typu De Dion. Motor je uložený nad touto zadnou nápravou, ale medzi kolesami, takže veľmi tesne. A vďaka tomu má vozidlo dobré vyváženie a nízko ťažisko. Toto vozidlo je veľmi pekne, rozložená hmotnosť, takže je to 45% vpredu, 55% vzadu. Vďaka tomu je vozidlo veľmi pekne vyvážené a môže jazdiť dynamicky a stabilne. Pri bežných prednokolkách býva tento pomer zhruba 70% na prednej náprave a 50% na zadnej náprave. A tým, že ide o prednokolky a ťažkú prednú nápravu, tak tam hrozí nedostačavosť, čo v tomto vozidle nehrozí a je veľmi podáva naozaj také príjemné potešenie z jazdy. Tu vidíme riadenie. Riadenie na novom Twingu je oproti staršiemu Twingu presnejšie a aj sa ľahšie ovláda. Je to vďaka tomu, že je tu hrebeňové riadenie, ktoré má premenlivý účinok alebo teda premenlivé stupňovanie. V tých bežných natočeniach volantom je veľmi jemné a presné. A pri natočení do extrému je ten hreben upravený tak, že tie medzery sú väčšie a tým pádom pri rovnakom zatočení kolesa na konci tie kolesa vytočia trochu rýchlejšie. Takže vďaka tomu je to kombináciou s motorom DC90 ušetríte pol otočenia volantom, ak točíte od dorazu po doraz. No a ako som spomínal, je tu vynikajúci polomer alebo priemer otáčania, ktorý predstavuje 8,6 metra. Je to druhý najlepší priemer otáčania na trhu v segmente A a na slovenskom trhu teda najlepší, lebo ten prvý konkurenca na Slovensku nepredá. Vidíme vlastne simuláciu, ako vyzerá pri Twingu, ako vyzerá pri konkurentoch, ktorí ničia trávniky. Ďalšia osobnosť stránka nového Twinga je vyšší posed a krátka predná kapota, práve vďaka tomu, že ten motor nie je. A vďaka tomu má Twingo poskytuje svojmu vodičovi vynikajúci výhľad z vozidla, jeden z najlepších vo svojej triede. Ten uhol pod horizont predstavuje 12,1 stupňa. Čo sa týka motorizácií, ponuke budú dva motory. Prvý pre vás už veľmi dobre známy, motor preplňovaný Energy DC90 s objemom 898 cm kubických. Tento motor už poznáme z Clia alebo z Captúru. A na to, aby bolo možné ho použiť vlastne v novom Twingu, bolo potrebné ho dosť výrazne upraviť. A to z toho dôvodu, že sme potrebovali využiť spraviť to čo najnižšie, aby sme mohli využiť ešte stále batožinový priestor. A preto bol tento motor naklonený o 49 stupňov a boli prepracované hlavne jeho horná a spodná časť tak, aby sme zmenšili výšku tohto motora o 15 cm. Takže až 50% dielov práve v tej hornej a spodnej časti je tu použitých nový. Vďaka tomu sa nám krásne zmestí medzi zadné kolesa a stále nám dostáva, ako ste videli, dostatočne veľký batožinový priestor. No a poďme sa teraz spomenúť trošku týmto motorom. Čiže prvý motor Energy DC90 s objemom 898 cm kubických. Je to veľmi dynamický motor, vďaka tomu, že je preplňovaný, poskytuje výkon 66 kW 90 koní pri 5000 otáčkach za minútu a krútiaci moment je maximálne 45 Nm pri 2500 otáčkach za minútu.
zároveň je aj veľmi ekonomický, poskytuje, no teda jeho priemerná spotreba normovaná pri kombinovanom cykle je 4,2 litra na 6,3 litra na 100 km a zároveň je aj veľmi ekologický, lebo emituje len 99 gramov CO2 na kilometer. Druhý motor, úplne nový, Conker Renault je atmosférický motor s objemom 1 liter, ktorý sa volá SC70. Je to vzhľadom na to, že jeho výkon je 70 konských síl, čiže 52 kW. A je to 6,4 za minútu. A jeho krútiaci moment predstavuje 91 Nm pri 2850 otáčkach za minútu. Pardon, už sa dosť ponáhľam. A čo je výhoda tohto motora, že už je atmosférický, už pri 1000 otáčkach za minútu dokáže poskytovať až 90% krútiaceho momentu. Je to motor určený pre zákazníkov, ktorí chcú kúpiť auto o niečo lacnejšie. Je to skôr určené na mestskú jazdu a jeho priemerná spotreba predstavuje 4,5 litra na 100 km a emisie 105 gramov CO2 na kilometr. Samozrejme, nezabúdame ani na bezpečnosť, ako je to v Renaulte zvykom. Robíme všetko preto, aby bola bezpečnosť čo najvyššia a tak sa nám to podarilo aj na novom Twingu. Samozrejme, musíte obsiť všetky prvky aktívnej bezpečnosti, ABS, EBA, ASE, ESC, čiže všetky prvky, ktoré vám zabezpečia vyrovnanie šmiku alebo to, aby ste prekozovali kolesa a správnemu zabrzdeniu včas. A takisto je tu novinkou, čo býva bežnejšie skôr vo vyšších segmentoch, a to je systém Visio, čiže Visio systém, ktorý sleduje čiary na ceste a v prípade, že sa približujete k čiare bez toho, aby ste mali vyhodenú smerovku, tak vás upozorní zvukovým a svetelným signálom. Čo sa týka pasívnej bezpečnosti, bolo robené maximum preto, aby bolo vozidlo naozaj bezpečné. A preto je tu samozrejme mnoho prvkov, ktoré sú s programovanou deformáciou, aby slomili náraz v prípade nárazu. A potom sú tu prvky, ktoré boli použité, keď bola použitá ocel s veľmi veľkou elasticitou, práve kvôli tomu, že ak dojde k nárazu, aby bola tá posadka čo najlepšie chránená. A to je použité tak pri bočných stĺpikoch, ako aj priečný, takisto táto stredný centrálny tunel je robený z tejto ocele, aby v prípade narazu napríklad motor nevošiel do kabiny. Takže celé je to vytvorené ako keby taká bezpečnostná bunka, ktorej človek ten naraz by mal bez problémov prežiť. Tu nám vidíme crash testy, ktoré dnes už poznáme výsledky. Nové Twingo dosiahlo 4 hviezdičky bezpečnosti, čo je veľmi dobrý výsledok, pretože tie pravidlá sa každým rokom sprísňujú. A toto je pri použití pravidel z roku 2014, takže je to veľmi dobrý výsledok, s ktorým sme veľmi spokojní. A takisto aj konkurenti najnovší, ktorí boli napríklad Toyota Echo, dosiahli tie 4 hviezdičky, čo je na tento segment naozaj veľmi dobrý výsledok. Videli sme tu aj narazový test z boku, môžem to dať ešte raz. Takže ten predný crash test je robený pri 55 km za hodinu a bočný náraz pri 55 km za hodinu. Práve pri bočnom náraze dosiahlo Twingo vynikajúce výsledky ešte umierne lepšie ako Clio, ktoré už patrí do vyššieho segmentu B. Takisto ďalšie prvky bezpečnosti, ktoré už v dnešnej dobe pre samozrejmosťou 4 airbagy, čiže predné a bočné chrániace hrudník aj hlavu. Samozrejme bezpečnostné predpínače bezpečnostných pásov s obmedzovačom vťahu na všetky sedadlá. No a nezabúdame ani na chodcov. Bolo vyvinuté veľké úsilie na to, aby chodcovia v prípade zrážky boli čo najmenej postihnutí, ale čo najmenej, aby tým utrpeli. Preto sú použité aj tá predná kapota, čo sme sa to nehovorili, tým, že je plastová, aj blatníky sú plastové a má vlastne zapamätateľný tvar a nič pod ňou tuhene nie je umiestnené, tak veľmi dobre chráni chodcov v prípade nárazu. Takisto predný nárazník je vybavený 150 mm takej peny, ktorá zmekčí náraz zase v prípade nárazu do nôh. Takže veľmi dobre vysvetlí aj crash testov v oblasti zrážky s chodcom. A pozrieme sa, kde sa bude toto vozidlo vyrábať. Bude sa vyrábať v Slovinsku, v meste Novo Mesto. Došlo tu opäť tú spoluprácu so spoločnosťou Daimler, ktorá vyjadrila veľkú dôveru
keďže videla kvalitu, ako sa vyrábajú auta v tejto fabrike, tak dôveruje Renaultu a dala si vyrábať aj ich nové vozidlo Smart 4. Samozrejme vyžadovala zmena výroby na tieto dva modely obrovské investície, konkrétne až 450 miliónov eur. A toľko to zainvestoval Renault, Daimler a miestne dodávateľe na to, aby sa mohla výroba premiestniť, teda premeniť na výrobu nového Kinga a Smart 4. Ako príklad ďalšieho zlepšenia v kvalite, aj vďaka týmto investíciám, je, že urobili novú lakovňu, do ktorej zamestnali až 45 miliónov eur, vďaka čomu môžeme vyrábať teraz naozaj veľmi kvalitné laky, ktoré sú veľmi odolné a hodné vyšších segmentov. A druhý taký príklad zlepšenia kvality je, že spájanie jednotlivých prvkov sa zlepšilo, takže vidieť, že medzery medzi jednotlivými prvkami, ktoré sú pevné, ako treba medzera medzi stĺpikom a blatníkom, sa zmenšili priemerne o 35%. A medzery medzi otvárateľnými prvkami sa zmenšili priemerne o 20%. No, aký budeme mať modelový rad a ceny na Slovensku? Budeme mať tri úrovne výbavy, Light, Zen a Intense. A budeme ponúkať už spomínané dve motorizácie, 1-litrový SC70 a 0,9-litrový DC90. S tým, že prvá cena bude na verzii Light 7990 eur. A potom pre klientov, ktorí sú trošku náročnejšie, výbava Zen, kde už je napríklad spomínaný multimediálny systém R&GO alebo delené zadné sedadlá, to stojí 8590 eur. A potom najvyššia výbava Intense, ktorá už obsahuje takmer všetky prvky, ktoré sme si predstavovali v sériovej výbave, začína na 9790 eur. A táto verzia je možná kombinovať aj s motorom 09 TCE. Takáto kombinácia stojí 10990 eur. Pre klientov, ktorí nie sú až tak nároční, ale chcú mať všetky tie podstatné prvky vo vozidle, môžu si doplatiť do verzie Zen klimatizáciu za 500 eur a takáto verzia vyjde 9090 eur. Samozrejme, nezabúdame ani na bohaté ponuky financovania, takže aj na tomto modeli, ako už máme na ostatných modeloch segmentu I, alebo segmentu B, je financovanie na štvrtiny s 0% úrokom, vďaka ktorému nové Twingo je možné kúpiť si na štvrtinku už od 1999 eur. A samozrejme, musťou, ako je u všetkých našich osobných vozidiel, aj záruka a 5 rokov alebo 100 000 km. Čo sa týka doplnkov pre zákazníkov, ktorí potrebujú nejakým spôsobom či už rozšíriť svoje kapacity prepravné alebo nejak inak si personalizovať vozidlo, sú tu možnosti rôznych nosičov na bicykle, na lyže, na batožinu. Je tu možnosť dať si do kufra organizér na batožinu, aby sa nepohybovala voľne po batožinovom priestore. Takisto koberčeky, či už gumenné alebo látkové, rôzne ďalšie otváracie priestory alebo personalizácia. Veľmi zaujímavá vec je napríklad tento LED-kom podsvietený bočný prach alebo športová radiaca páka. Takže toľko v krátkosti k novému Twingu a teraz, ak môžem, by som na záver ešte, keďže tých informácií bolo naozaj dneska dosť veľa, vypichol ešte raz tie najpodstatnejšie veci. Čiže myslím si, že nové Twingo je vozidlo ako stvorené do mesta, vďaka tomu, že má výbornú manevrovateľnosť, práve to načiatku natáčanie polies na 45 stupňov a výborný výhľad, jeden sa lepší v triede. Je už im vďaka tomu, že je pribojiteľné vďaka bon multimediálnym systémom a zároveň je tu možnosť personalizácie. Je veľmi praktické 5-dverové prevedenie, modularita interiéru s možnosťou previesť až 2,3 metra dlhé predmety. A je vo svojej koži tak v meste, keďže agilné, ako aj na dlhších trasách, keďže veľmi pekne drží stopu a výborný podvozok. No a nakoniec je to veľmi sympatické, také hravé vozidlo, a to je vďaka tomu, že sme sa snažili, alebo Laurence van den Akker a jeho tým sa snažili, aby v tomto vozidle bol opäť ten duch Twinga jednotka, Twingy jednotky a verím, že sa im to podarilo. Takže ďakujem za pozornosť, ešte spustíme krátky film, to je vlastne reklama, ktorá prichádza v dnešných dňoch na slovenský trh. Ešte raz ďakujem za pozornosť, ak máte nejaké otázky, mám k dispozícii. Takže nejaké hrave poprosím, dobre? Pravú otázku mám nejaká. Individualizácia sa bude robiť priamo vo výrobe, že bude
10 000 rôznych odjedalov, ale by to tam určite dohľadujú, ale potom bude mať na starosti dealer. Individuálne vlastne to prebieha tak, že keď si objednávate nové auto, tak si presne nadefinujete, že aký farby chcete mať ten pak look, ten môže byť bielý, modrý alebo červený, aký chcete mať interiér, aké poťahy, všetko si to nadefinujete a tak sa presne to auto vyrobí. Čiže vlastne vo výrobe ho budú 10 000 rôznych úplne odlišných farieb. Tých kombinácií nie je až tak strašne veľa. Akože nie je to tak, že by to tá výroba nevedela zvládnuť. No, tam sú rôzne obmedzenia, vzhľadom na to, že nechceme vyrábať auta, ktoré boli nejaké nevkusné, čiže tie kombinácie nie sú možné kombinovať úplne že všetky farby, že je to urobené, takže je tam niekoľko možností. Ja by som sa pýtal, aký je prístup motoru? Dá sa tam dostať, takže sa odšrobujú šroby normálne rukou, čiže dá sa tam bez problémov dostať. Na to, aby si mohol zákazník teraz doliať olej. A potom ešte čo taká výhoda, čo som nespomínal, je tam možnosť si ten motor tak vyklopiť o nejakých, myslím, že 15 stupňov, aby vtedy ste sa vedeli k nemu ľahšie dostať, bez toho, aby ho museli nejak úplne vyberať. Ale je tam dobrý prístup. Áno, zaujímavé sú na tomto vozidle je, že predné pneumatiky sú ušie ako zadné a rezerva tým pádom nie je, ani by ju nebolo kam dať, pretože zadu je motor, takže tu sa dá na opravu pneumatik. Ale je to už bežný štandard na trhu. Ja mám iba jednoduchú otázku, kedy a koľko, teda kedy sa začína predať a koľko chcete predať do konca roka? No, predaj sa viac menej začína dnešným dňom. A koľko chceme predať? Čo najviac? Je skôr, nikdy obchodné čísla nehovoríme, takže bože, vám tentokrát nemôžem pomnieť. Dobre, tak inak, máte už niečo skladové, alebo sa všetko bude iba objednávať? No, už máme prvé skladové vozidlo. Dobre, ďakujem. To by som musel porozmýšľať, kedy bol naposledy nejaké. No, v podstate, že koľko je rokov od návratu k zadným kolesám. No, na formuli sú aj teraz. Čo bolo posledné? V6 asi. To Clio 2 V6, nejakých 2004. Takže 10 rokov. Zvolil sa toto riešenie kvôli tomu, že vďaka tomu umiestneniu motora vzadu vzniká viacej priestoru v kabíne, je tam možnosť viacej točiť, vlastne otočiť sa na tých 8,6 metra, takže tých benefitov je tu naozaj veľa. Takže preto sme sa takto rozhodli, alebo teda vo Francúzsku sa takto. Okrem toho, to auto je fakt také vyvážené, že veľmi príjemne sa na ňom jazdí. Ja som mal také skúšobné jazdy, budete mať možnosť aj vy, uvidíte. Máme dosť veľa aut, ktoré vám budeme požičovať od dá sa povedať asi dnešného dňa. Už máte zaplatiť? Áno. Ja som vlastne tak trošku zmyslel, že koľko vlastne v tomto projekte investoval úsilia peniazmi Renault a koľko Daimler. Že vlastne, či to je Renault alebo viac Daimler, tie čísla neviem, ani by som vám to nemohol komunikovať, ale v každom prípade tá spolupráca s Daimlerom není iba čtvrtka Twinga, Mi Smartu a samozrejme týka sa to motorov, Infinity, týka sa to užitkových vozidiel, takže tá spolupráca je globálna a nedá sa presne povedať, že toľko je investícia Daimleru, toľko je investícia Renault. Poviem vám úplne úprimne, ešte k tej predchádzajúcej otázke, tá voľba tejto koncepcie, okrem tých benefitov, ktoré hovoril Martin, tak samozrejme je to nejakým spôsobom kompromis, ktorý musel koncern Renault nájsť s Mercedesom, pretože oni tým by chceli na to robiť smart, takže mali nejaké požiadavky, ktoré v podstate, že všetko je, že je to aj nejaká forma kompromisu s tými dvoma značkami. A konkrétne
čísla neviem povedať, ale určite vo vývoji a vo výrobe Twinga je o mnoho viac zaintegrovaný Renault ako Mercedes. Zase iné projekty, napríklad to sú veľké motory, ktoré Renault využíva pre svoju značku Infiniti, ktorý má diskusí, zase je viac zaintegrovaný Mercedes. Takže je tam tá zároveň spolupráca, ale u každého projektu ten pomerný síl je iný. Tu je to líder toho projekte určite Renault. Ja som k tomu ešte tiež pridal, že vlastne dizajn vychádza z Renaultu, Mercedes si ho trochu upravil a k tej výrobe ešte by som podotkala, bo určite budete počúvať na tom Mercedesu chválu na ich kvalitu a čo všetko museli vylepšiť. Obidve autá budú vyrábané na tej istej linke v tom istom závode, takže tá kvalita bude rovnaká. A výborná samozrejme. Čiastočne sa tam vyrábalo v minulosti Clio, potom Twingo samozrejme a teraz sa tam bude vyrábať Nissan. Ešte máme nejaké otázky? Pán Blober. Nie, 5. Keby to bolo Škoda, tak to muselo byť sedan ako Fluence treba. Áno. Sa páči, ešte nejaké otázky? Áno. Mám k tomu, že mám Android, tak už som bol jeden z prvých, ktorý si nainstaloval túto aplikáciu. Je dostupná už na Play markete vlastne pre Android. Je plánovaná podpora aj pre Apple telefóny. O Windows neviem nič, takže to si nie som istý, či to bude. Každopádne teraz vieme potvrdiť Apple a Android. Čo sa týka ceny, tak aplikácia je bezplatná. Dokonca inštalácia map je vlastne tá prvá krajina, ktorá sa inštaluje, je bezplatná za tie ostatné krajiny, kde sa potom dopláca. Konkrétne ja som inštaloval, bol to taký paket Česká republika, Slovensko a Maďarsko, vlastne bezplatný. A ja kam je dobrý, že aktualizácie sú na rok zhodné. To som nespomínal. Pohotovostná hmotnosť, skladacká hmotnosť 939 pri 1-litrovom motori SC a 1018 pri Energy 09 TCE. A maximálna prípustná celková hmotnosť 1359 pri prvom, 1382 pri druhom. A maximálne užitočné zaťaženie 420 kg pri 1-litrovom a 364 pri 0,9. Tu máme tie papiere pri sebe, tak iba upozornenie, keďže sa snažíme byť ekologicky nielen tým, že máme auta, ktoré emitujú nízke emisie, tak samozrejme ani tlačové správy sme vám tentokrát netlačili, nájdete ich na mediálnej stránke media.renault.sk a takisto už aj cenníky si viete stiahnuť priamo z našej stránky Renault.sk. Ešte máme nejaké ďalšie otázočky? Nemáme, takže ešte raz vám veľmi pekne ďakujem za vašu účasť v Indotowne. Verím, že sa vám páčilo. Nechajte si chutnať, máme pre vás pripravené samozrejme také typické mestské občerstvenie. Podotýkam ešte raz, nevynechajte naozaj poradenstvo baristu. Určite vám bude vedieť poradiť pri výbere dobrej kávy, ktorá patrí ako k Twingu, tak aj k peknému mestu. Ešte raz ďakujem a prajem pekný zvyšok dňa.